Ja rád chodím po tej Štefánikovej ulici na kabriolete, len tak v lete a som trošku mám takého mestského z tej Bratislavy, lebo keď idem po Dostojevského Karadžičovej, tak to môžem aj v Lučenci ísť, kľudne. Jednoducho to nič. Čiže jedine tá Štefániková, ktorá už má tú 4-5 poschodovú zástavbu, a je tam nejaký ten palác a nejaké niečo, nejaký vnútroblok a je tam nejaký strom, tak urobí mi to atmosféru pred mnou auta, za mnou auta, koruny stromov, dole strecha, akože výborné, akože vidím nejaký horizont slavy, niečo podobné. Tak akože to má takú atmosféru a vždy, keď idem z tej strany inej mesta, nejdem cez tieto bočné uličky, ale prejdem po tej Štefánikovej a zhora proste idem po toho, že aspoň trošku to mesto. Náta Šancová, dostávam sa k tomu po nej tu, no čo nám povedali ako ľudia, ktorí nás poznali z podobnej tak trošku branže, že vy sa tam tak snažíte, to sa vám nepodarí. Čo sa mi tu má podariť? Pán Chrenka, Ferdinand, zväžuje pedagóg, to sa vám nepodarí. Čo sa tam má podariť? Takto to vyzerá, obyvatelia domu sú spokojní, že je tu niečo pekné, čisté, zaujímavé, nevídali a udržiava sa tu nejaký poriadok a určite je to inšpiratívne. Čiže sme tu 4 roky, ale v takomto krajšom stave sme, dajme tomu viac ako 2 roky, no nestali sme sa ešte dobrou inšpiráciou. Proste ešte, a už sme ukázali, že dá sa a nie. A nikto si ani nenamaluje tú fasádu, ani si nevysadí tú trávu okolo toho stromu, čiže nemôžeme to riešiť tak, že mali by sme to robiť. Jednoducho nie je tu dosť tých subjektov, ktorí by to vedeli obsadiť a nasledovať nás v tom, že toto sa nám páči, tak to je to pekné, jednoducho je to údel ekonomicky slabého a malého mesta, mestečka.